Na tomto kanáli môžete nájsť už dve videá o tom, ako ušetriť peniaze, no ani jedno o tom, ako peniaze zarobiť. Pripomenul to niekto v komentári a dnes si preto povieme o tom, ako zarobiť peniaze v mladom veku. Peniaze sú v dnešnej dobe potrebné. Áno, peniaze síce nie sú všetko, ale sú dosť potrebné, či už ste dospelý, alebo len študent, ktorý si chce sem tam niečo kúpiť, alebo zájsť na nejaký výlet. Niekedy je ťažké nájsť si brigádu v mladom veku, pretože niekto požaduje, aby ste mali 18, niekto 15 a z toho celého hľadania ste už zúfali. Teraz si povieme zo pár spôsobov, ktorými sa dá zarobiť, pokiaľ máte dosť voľného času a chuť opustiť svoju komfortnú zónu. Číslo 1. Pomáhajte spolužiakom. Povedzme si na rovinu, nie každému sa chce v škole učiť alebo pripravovať nejaké projekty, zadania, prezentácie alebo úlohy. Najjednoduchšia vec, ktorú môžete urobiť, je sa opýtať toho lenivého spolužiaka, ktorý sa stále sťažuje, že musí urobiť projekt do konca týždňa, či nechce pomôcť, že to urobíte za neho za nejakú smiešnú sumu. S veľkou radosťou to príjme, však radšej ušetrí na sladkostiach z bufetu, ale nebude musieť robiť vôbec nič vo svojom voľnom čase. Ani sa nenazdáte a príde za vami ďalší spolužiak a ďalší, či by ste nepomohli aj jemu. Pomôžete spolužiakom a oni vás za čas strávený pri nejakej úlohe alebo projekte odmenia. A ako bonus sa na vás nalepí veľa informácií a vaše známky sa zlepšia. Číslo 2. Pomáhajte v susedstve. Klasika úplne ako z amerického filmu. Keď som bol malý, bol som smutný, že to u nás nefunguje ako vo filmoch, že nás nikto nepoprosí, aby sme mu pokosili trávnik, odhrnuli sneh alebo pohrabali lístie. Časom som však zistil, že ja som ten, kto sa musí opýtať, či niekto nechce moju pomoc. Prejdite sa po svojom okolí, rozhliadnite sa po susedstve a všímajte si, kto má neudržiavaný trávnik, kto má množstvo lístia na dvore, kto má neodhrnutý chodník a množstvo ďalších vecí. Niekedy to danú osobu samu nenapadne, ale keď sa ho spýtate, možno prikývne a slušne vás za vašu pomoc odmení. Číslo 3. Učte o sociálnych sieťach. Sociálne siete sú nesmierne populárne a majú obrovské využitie v biznise a aj v marketingu. No stále o nich veľa ľudí nemá ani poňatia. Navštívte každý menší obchod, holičstvo, kvetinárstvo, autoservis, naozaj akýkoľvek podnik vo vašom meste a ponúknite, že im vysvetlíte, aké je dobre mať Facebook alebo Instagram a ukážete im, ako začať a dať vedieť o svojom podniku. Čudovali by ste sa, koľko dospelých by chcelo začať so sociálnymi sieťami, ale nevedia ako na to a radi vám zaplatia, ak im všetko ukážete a vysvetlíte. Využite to, že ste mladí, viete ako na to a máte skúsenosti, ktoré môžu niekomu pomôcť. Číslo 4. Zbierajte papier. Tento spôsob pozná si každý, či už zbierate papier do školy, na rôzne výlety, alebo len na výmenu za vreckovky, toaletný papier a podobne. V každom paneláku je pri vchode obrovské množstvo letákov, novín a brožúr, ktoré môžete zbierať. Popýtajte sa ľudí v okolí, či nemajú nepotrebný papier a niekam si ho odložte. Po nejakom čase ho môžete zaniesť na zberné miesto. Buď vám dajú peniaze, alebo vám dajú výrobky z papiera, ako už spomínané vreckovky, toaletný papier, ktoré môžete ponúknuť v paneláku za sumu ako v obchode alebo trošku menšiu a zarobíte si nejaké peniaze. Číslo 5. Tvorte obsah. Pokiaľ máte v živote aspoň jednu vec, tému, záľubu alebo koníček, o ktorej viete viac ako ostatní a nesmierne vás to baví, tak máte obrovské šťastie. Začnite písať. Založte si jednoduchý blog, web stránku, YouTube kanál, Facebook stránku alebo profil na Instagrame. Začnite vydávať nesmierne množstvo obsahu. Píšte a dokumentujte všetko o danej záľube. Nepozerajte sa na čísla, koľko máte lajkov, odoberateľov, koľko máte prečítaní článku, len ďalej tvorte. Tie čísla sa budú zvyšovať, pokiaľ neprestanete tvoriť a pokiaľ sa neprestanete zlepšovať. Tento spôsob vyžaduje veľa úsilia a trpezlivosti, no neskôr dostanete prvú výplatu, niekto vás osloví so záujmom o spoluprácu, niekto s vami bude chcieť urobiť rozhovor a ani sa nenazdáte a máte plat, za ktorý by sa nehanbil ani dospelák. Toto bolo 5 spôsobov, ktorými môžete zarábať v mladom veku. Dúfam, že sa vám video páčilo a budem veľmi rád, ak nahovoríte jedného alebo viacerých kamarátov, aby do toho išli s vami. Ak chcete vidieť pokračovanie, čiže ďalších 5 spôsobov, ako zarobiť v mladom veku, napíšte to dole do komentára a ak ich tam bude 50, veľmi rád spravím pokračovanie. Takisto mi dole do komentáru napíšte, či sa vám nové animácie páčia a či na nich mám ďalej makať a zlepšovať ich, alebo ich mám vynechať vo videách úplne. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.